nemáš žiadne výhrady, nemáš žiadne ako, jak sa to povie, myšlienky, ktoré by si chcel dodať. Dodal by som tam iba tie osobné skúsenosti. Môžeš? Tie osobné skúsenosti, čo som bol v Anglicku a proste ten zákon schválnosti, ako fungoval. Ja už to natáčam, môžeš proste som si posielal som si proste 3000 eur z Anglicka a všetko sa proste doslova hnojilo. Nešťastie na každom kroku, v každom obchode, doma, proste mali sme problémy. A jednoducho, keď som si posielal 3000 eur a bolo tam akorát taká tá tabulka, že nevypínajte počítač alebo neodpájajte počítač od internetu, tak tú ránu prišiel mikrooblak s prehánkou na náš byt. Na ten byt, proste, kde sme bývali. To je úplná náhoda a ten oblak zmizol za 5 sekúnd. Potom prestal pršať a tie peniaze sa jednoducho zablokovali, lebo Angličania majú vlastný systém. Ako náhle sa proste cez more posielajú peniaze, tak jednoducho to zablokovať. A následujúci deň sme mali vlastne odletieť. Čiže po tom stresoch o 12. som musel volať 4 hodiny do banky a riešiť blbosti, že sa mi zaseklo 3000 eur preto, lebo mikrooblak, proste zákon schválnosti, sa rozhodol, že bude proste pršať presne na tom mieste. Ale hlavná vec, že v celom Anglicku nehlasili žiadny dážď. Akože zákon schválnosti sa vtedy dosť vyťahol. No, bohužiaľ pršalo, preto mi zablokovalo internet. Pršalo, pozrie sa von, všade sucho, hadám púšť naokolo, čo vám hrabe? No, vy si určite vymýšľate. Tie peniaze zobereme a už vám ich nikdy nedáme. Prepadnú v prospech štátu. No musíte opraviť. Do banky som síce volal, ale nikto mi to nezdvihol. Lebo sme boli na tom IVR, to je to, že prosím čakajte. Sme boli asi 2 hodiny. Hej? Aha. Takže musel som potom ísť priamo do banky a to isté robil zamestnanec banky tam. Čiže čakal som v banke ďalšie 2 hodiny, pokiaľ mu to tam niekto zdvihol a povedali, že je tu pán blablabla, má zablokovaný účet, pretože blablabla, a oni povedali, že dajte mi ho telefónu, že som to ja, áno, a oni, že je odblokované. Takže čo? Takže 5 hodín som dobre, že nevolal s nejakým elektrickým IVR, preto aby mi hovoril, že sú proste obsadení a nakoniec by to aj tak odblokovali za sekundu. Takže takto, že zákon schválnosti sa vtedy dosť vyťahol. Ten zákon schválnosti, dobrá vec, ako... Naozaj, ako keby, že niekto nad tebou stojí ako v The Sims a ťuká, ako v The Sims, že ťukneš myšou, že aby sa niečo pokazilo, alebo pred teba postaví stenu, že nemôžeš prejsť, lebo ja ti to nedovolím, ako keby nejaký internetový troll si sadol za božie kreslo a povedal, a nebudeš to mať, ja sa o to postarám. Doslova nejaký potenciometer, ktorý jednoducho dá na červenú stranu a zrazu ti nič nefunguje. Čo sa napríklad týka tej nervozity ľudí, sám osobne aktuálne pracujem proste v takej sfére, kde sa stretávam jednoducho so stovkami ľudí denne, ale aj som pracoval v obchode a jednoducho bolo vidieť, že tí ľudia jednoducho chodia na tie miesta agresívni a chodia si to tam vybiť. Ja neviem proste síce prečo napríklad ľudia nadávajú na pracujúcich za pokladňou alebo na pošte alebo hoci kde inde a nadávajú na to, že sú pomalí. Jednoducho ty nedokážeš niečo zrýchliť. Keď pracuješ proste s peniazmi a máš určité operácie, máš technologické postupy, ktoré trvajú určitý čas a ty nedokážeš zrýchliť niečo. A to, že sa tam proste nahrnie 50 ľudí naraz a my pracujeme traja, tak jednoducho my môžeme vyriešiť povedzme jedného klienta za minútu. Čiže každú minútu proste odídu traja ľudia. Ale je rozdiel, či tam príde jeden človek, dvaja ľudia, traja, ale je rozdiel, keď tam príde 50 naraz. Akurát do tých 50 sa nahromadia negatívni ľudia, ktorí sa rozhodli, že proste idú vybiť celú energiu na poštu alebo do obchodu, pretože mali zlý deň, proste zmeškali autobus, sú chorí a blablabla. Tak jednoducho ako ja osobne som to ešte nikdy nespravil, že by som išiel do obchodu a proste negatívne zážitky z minulosti alebo z rodiny, aby som si proste snažil proste vyhodiť na nejakého zamestnanca, pretože viem, že za to nemôže. Takže za to nemôže, že robí sám, alebo... napísali v blogu, že... Presne. Že... Tak potom prečo tie nervy, prečo tie tiché nadávky, ktoré adresujete zmenené slečne pokladničke a nevedúcemu prevádzky? Sú veci proste, za ktoré nemôžeš a za ktoré proste buď rozhoduje vedúci, alebo šéf, alebo riaditeľ, alebo je to proste zhoda náhod. Napríklad aj u nás sú určité postupy a určité množstva, že povedzme môžeš spraviť len toľkoto pacientov, môžeš spraviť len toľkoto pacientov. A keď niekto povie, a prečo mi to nespravíte, no sorry, to sa nedá, lebo je tam toľkoto pacientov. Môžeme len toľkoto spraviť.
A pokiaľ sa ten počet No. nenamnoží, tak to proste sa nedá pohnúť s tým systémom. V kábli proste, ktorý máš poskytovateľa, providera internetu, máš nejaký bandwidth. A jednoducho ten kábel ti nemôže posunúť viac informácií ako povedzme 5 giga za sekundu, hej? Jednoducho ten kábel je určite hrubý a je z určitého 1 mega vlákna. za sekundu nepošle ti 10 giga. A takisto aj USB. Keď bol USB 1, USB 2, nemôže byť taký istý rýchly ako USB 3, jednoducho novšia technológia. A oni čakajú, že budeš ako USB 8. Áno, oni si myslia, že prídu s nejakou operáciou, ktorá trvá priemerne 5 minút a myslia si, že to vybaví za 10 sekúnd ako pána pred ním, ktorý má jednoducho službu, ktorá sa dá vybaviť za 5 sekúnd. Iba sa opýta, blablabla, áno. Vieš, a to je jednoduché, ale ľudia si myslia, že všetko funguje takto. Lebo oni jednak čakajú v rade, to, že čakajú v rade, oni premýšľajú nad tým, no toto ešte musím spraviť, toto ešte musím spraviť, alebo sú to také typy, že no musím čakať, jak taký idiot v tejto rade, Kristušádneky a on je taký pomalý, však už by som aj, ja kebyže tam sedím, tak by som už 30 vybavil, pokiaľ henten jedného vybaví. No len keď si tam sadne, tak vybaví tak jedného za hodinu. To sú také očakávania, čo majú niektorí ľudia, že proste očakávajú, že budeš jak blesk. Pričom oni by to nespravili vôbec. Nie, to je určitý typ, nie že povahy, áno, to je taká sprostá povaha. To je taká egoistická a egocentrická povaha. To je ako tí, ktorí sa buď že predbiehajú, že ja chcem byť, alebo ja chcem už byť teraz vybavený. A najhoršie sú dôchodcovia. Takých ľudí je veľa proste. Tak ako sme spomínali to, že znútra von v tej pasáži, kde sme spomenuli o tom, že určité percentá sú ovplyvnené tým, kde sme vyrastali, alebo kde sme aktuálne, a určité percentá sú na nás. Že proste ako si to vnútri ja zoberiem. Keď som úplne naštvaný a napočítam vnútri na 10, tak proste nevykričím niekomu. Hej, to je proste moja osobná sila a moja proste komunikačná inteligencia aj celkovo moja osobná inteligencia, že dokážem proste narábať so svojou nervozitou, aj keď som vlastne medzi ostatnými ľuďmi a nie som ako väčšina ostatných ľudí, ako sme spomínali, čo vyrastali v podobných prostrediach, ale zároveň majú aktuálne iné prostredie, ktorých negatívne ovplyvňuje, oni sami nedokážu tých 50% proste obmedziť. A jednoducho jeden človek vidí druhého, druhý tretieho a oni keď sa nahromadia jednom autobuse, tak jasne, že sa pustia do toho vodiča, že povedzme je studená klimatizácia, že veľmi studená. Tak proste jedna babka za druhou, ak si spomínal, že tí starí ľudia. Akože nedá sa vyslovene nadávať na všetkých starých ľudí. Sú aj dobrí, sú aj zlí, takisto aj mladí. Ale jednoducho, keď sa tak zoberieme z hľadiska, ja osobne som bol svedkom toho, že predo mnou sedela jedna pani, ktorá na pohľad, ja som si tak sám povedal, že no na pohľad táto pani vyzerá byť dosť prísna a vyzerá, že bola asi učiteľka a pravdepodobne nepríjemná. Ona sa postavila, ona z ničoho nič začala vrieskať na proste vodiča autobusu, že dajte proste to klímu teplejšie, to je úplná zima, tu sa nedá, proste z ničoho nič. A ten vodič povedal, že pani, ale to je automatické, ja to nemám ako ovplyvniť. Ona sa normálne do neho pustila, z ničoho nič. Nie, že by sa pekne opýtala, že nemôžete to dať prosím vás menej, je mi tu strašná zima. Nie, ona sa proste do neho z ničoho nič pustila. A to vystupovala, lebo vedela, že už jej nič nepovie. Ona sa nechcela ani pohádať, ona chcela svoju negativitu, ktorú celý ten čas v tom autobuse do seba nahromadila, ona to chcela na ňo vyplniť. Proste vyprnúť to doslova na ňo a potom výjsť. To je akože to asi ukludnilo. Asi niektorých ľudí proste ukludňuje to, že to do seba nahromadia 10 minút a potom to vyprnú za 5 sekúnd a potom odídu. To je ich osobnosť. A to je práve tých 50%, na ktoré by si mali ľudia dávať pozor a ktorí by mali dosť ovplyvňovať. Či čítaním kníh, alebo meditáciou, alebo osobným rozvojom. Tak si to aspoň ja myslím. Ono je tam ten problém, že hlavne no však ja pracujem so ženami, takže som si to všimol hlavne len pri ženách, ale určite to majú aj muži, že proste sú ľudia, ktorí, ako som tam písal s tým mechanizmom, že máš proste v sebe určitý buffer, ktorý dokáže tieto negatívne veci v sebe, čo sa tebe dejú, on dokáže pohltiť, ale keď presiahne určitú hranicu, tak to vypluje von. To je toto isté. Ona povedzme, samozrejme to záleží od povahy a od toho, ako je veľmi trénovaná, ale to som chcel povedať, že ona to v sebe držala a ono sa to proste nabalovalo a ona sa s tým začala zaoberať, až sa to presiahlo na veľkú kopu a
a proste sa to cez ňu prevalilo a prevalilo sa to cez ňu na toho vodiča. Je to samozrejme jej vina z toho dôvodu, lebo mala už veci riešiť od začiatku. Ona kebyže sa už na začiatku postaví, že prosím vás, či by ste nemohli náhodou, klíma, bla bla bla, tak by to bolo miliónkrát lepšie a proste by tomu vodičovi nevynadala. Ale tiež, môže to byť taká povaha, lebo sú povahy, ktoré sa veľmi radi hádajú a proste im vyplavuje endorfíny, keď sa proste s niekým pohádajú. To bolo ako v tej Animation Runner Kuromi. Tam bola jedna animátorka, ktorá mala blbú náladu, tým myslím blbú náladu, že strašne pomaly kreslila, ale keď sa pohádala s manželom, tak išiel jeden obrázok za druhý. Ona proste s takým veselým, raz prišla, no to je animák, raz prišla akože do roboty, že dneska som sa pohádala s manželom a začal si kresliť. A veselo úplne. Takíto sú niektorí ľudia, ako by som tiež povedal, že veľmi radi sa pohádajú. A to, že sa pohádajú, ako si hovoril, že im to proste spraví dobre. Ale je to aj v tom, že je typ ľudí, v ktorých sa to proste nabaluje a oni to neriešia a keď to proste sa preleje, to, čo sa v nich nabalilo, keď pukne priehrada, tak pukne priehrada na niekoho, na koho sa to proste, ako na šoféra, na nejakú nevinnú obeť. Ale tiež sú aj takí ľudia, napríklad, keď niekoho naštve šéf, no šéfovi nemôžeš vynadať. Tiež, v tebe sa to nabaluje. Nabaluje. Šéfovi vynadať nemôžeš. A sú veci proste, ktoré v robote nepohneš. Keď sa ti aj neviem ako nepáčia. Proste ty s tým nepohneš. Máš určitý limit, tá tvoja priehrada praskne a povedzme vynadaš manželke. Jediná vec, ktorá akože sa na toto dá, akože, ako sa s tým dá bojovať, ja som si tak akože zvykol, že proste neriešiť to. Že vykašľať sa na to. Pustiť to nahlucho. Chce, aby som niečo spravil tak, ako som spravil. Dobre, spravím, nie je to jedno. Doslova byť AFK z reality. Áno, doslova byť AFK z reality. Ako odchádzaš z domu do roboty, chytiť svoj mozog, dať ho na botník a odísť do roboty. Keď sa vrátiš domov, chytiť mozog, dať si ho znova do hlavy, takto sa to proste pracuje a takto sa vyrieši mnoho problémov, že proste neriešiť to. Ja mám taký osobný názor, čo by sme vlastne mohli otvoriť ďalšie to štve na ten outrage, že ja mám osobne dobré skúsenosti s koničkami, či sa to týka cvičenia, alebo kreslenia, alebo proste hier, kde môžem tú akumulovanú negatívnu energiu z roboty, od ľudí, proste všetko, čo sa na mňa nabalilo vonku, môžem proste vyhodiť. Či proste odcvičím si tú hodinu. Chceš mi povedať, že Dota 2 je terapeutický zázrak, čo sa týka naštvanosti? Však to keď začne hrať, to akurát ešte viacej. Ale je to, pretože keď si naštvaný a proste vynadáš tam niekomu, tak vieš, že ti nemá ťa ako ovplyvniť, nemá ťa ako ubližiť. A keď bude nadávať naspäť a teba to zbytočne nervozne, tak si ho mutneš. A toto v realite nikdy nespravíš, že by si niekoho mutol, s kým sa hádaš. Ja osobne hranie hier. Taká škoda. To by bolo dobré, no. Mute. By len otvárala hubo. Počkaj, to bolo to v Ronči kreslil. Vieš? V jednom filme to tak bolo. A ešte vieš, že to bolo v Ronči, keď kreslil Dota Announcer, či jak to... Áno. Hej, máš pravdu, ale ešte jeden film. Dieli, kde Enigma nadávala... Nie, opačne. Invoker nadával Enigme a ona povedala, že mute a on iba rozprával hubou. A on potom Invoker tam napísal niečo. Ale ešte takto podobne bolo niečo v jednom filme. Jeden film sa volal Click, kde on mal vlastne takú ovládačku a mohol pretáčať dopredu a tak. A mal taký pocit, že keď sa niekým hádal, tak on dal mute a proste to bolo ticho. On mal takú ovládačku na život. Áno. On to proste pretáčal do budúcnosti. No, Klik sa to volalo vlastne. To mal tak, ovládačku, on postupne zrýchloval a potom prišiel na to, že je starý, bla bla bla. Ale áno, niekedy by sa to naozaj zišlo. A v prípade, až to človek proste nevie, alebo ty si to proste, takýto vlastný klik musíš spraviť v hlave. To, čo nie je dôležité, neriešiť. Otázka. Je to dôležité? Je to dôležité? Áno, rieši to. Je to dôležité? Nie, nerieši to. Pustiť nahlucho. Sorry, ja tu nie som.
Som No, duchom presne tak. inde, spirited away. Ale toto je proste všeobecný problém toho, keď sa vrátime k tomu outrageu, No. že vo väčšine prípadov, keby sa spraví štatistika, nervózni, odporní, otrasní ľudia, keby sa porovnajú s ľuďmi, ktorí nie sú takí a porovnajú sa, koľko koníčkov majú tá a tá skupina, tak by sa zistilo, a ja si myslím, že na tom veľa pravdy, že ľudia, čo negatívne proste reagujú, či smutkom, či nervozitou, či sa predbiehajú, či nadávajú, či sa radi bijú, väčšinou títo ľudia nemajú koničky, nič nečítajú, nič nekreslia, necvičia, nehrajú na hudobný nástroj, nelúšťa krížovky, nechodia nikde von, s rozumnými ľuďmi hovorím, nie von piť. A väčšinou tí ľudia práve, že čo sú takí rozumní a dobrí, tak to sú väčšinou ľudia, čo sa zaujímajú o informácie, čítajú noviny, čítajú knihy, kreslievajú, študujú, proste niečo riešia. Aspoň ja mám osobne s takými, áno, proste majú koničky. Podľa mňa ten outrage, jednoducho tie koničky treba. Treba negatívnu energiu z mozgu a z tela proste nejako vyplaviť, hociakým spôsobom. A jednoducho spánok na to nestačí. Môže to byť z jednej strany tým, že ľudia, ktorí nemajú koničky, nemajú čo riešiť. Ja napríklad, keď som v robote a niečo ma štve, alebo niečo mi je, bla bla bla, tak povedzme riešim, ako by som spravil nejaký príbeh, alebo že ako hento nakresliť, alebo si spravím, že ako by som spravil to RPG sedenie, alebo že ktoré pravidlá sú dobré alebo zlé. Ja proste vypnem realitu a premýšľam nad niečím totálne iným. Ľudia, ktorí nemajú koničky, môžu premýšľať jedine nad tým, čo ich čaká doma, čo treba uvariť, čo treba nakúpiť, nemám peniaze, a už sú naštvaní. A ešte čo sa týka aj tých koničkov, myslím si, že na to by bola potrebná štatistika, ale asi na to môže byť niečo pravdy. Lebo však väčšina. Niektorí ľudia majú len jedného koníčka. Alkohol, alebo cigarety, alebo televízor, alebo prídu na internet a tam si pustia tie nejaké konšpiračné halúze a proste hen tomu sa venujú. A potom hen to riešia a hen to im zaondieva hlavu. Kebyže cvičia, počkaj, to bolo v psychokybernetike, že pokiaľ máte zvýšenú agresivitu, dobre sú športy, v ktorých do niečoho búchate, ako napríklad box, no hovorili, že golf, baseball, tam to, alebo basketbal, však ako dribluješ. A volejbal. To búchaš. Alebo že proste fyzická aktivita, že ty sa fyzicky unavíš a fyzicky to zo seba vybiješ. Čo sa týka duševne založených ľudí som myslel tak, ako že tí, čo radšej čítajú knihy, alebo sú fyzicky založení ľudia, tí, čo radšej cvičia, duševne tí, čo radšej čítajú, kreslia a takýmto veciam hrajú videohry. Napríklad taký Left 4 Dead 2, to je perfektné, alebo Série 8, tam máš 1 300 000 nepriateľov, chytíš roták, a už si to normálne aj unavený, už sa ti ani nechce premýšľať nad tým, čo... Ale aj v útečku tam niečo robíš, prakticky strieľaš. Hej, v útečku, keď máš... Počkaj, to som napísal... To som asi do prvého blogu napísal... Nie. To som napísal do blogu protistresový program. Že zapni si útečko a daj si tam strašne veľa nepriateľov a daj si to na strašne easy, že aby proste len stále a ty vyskočíš, odstrelíš a proste, že a ich tam proste odbachneš. Že sa na nich proste vybiješ. A je lepšie, pokiaľ sa vybiješ na takýchto virtuálnych veciach, alebo že si podcvičíš, alebo že si niečo nakreslíš, než by si sa mal vybúriť ako na manželke, ako niektorí to, čo si pomýlia svoju manželku s boxovacím vrecom. A svoje deti si pomýlia s boxovacím vrecom. To také, hlavne keď sú podrážení alkoholom alebo iný omný. Naše odporúčanie je proste nájsť si niečo, čo hlavne ľuďom neubližuje. Hej, keď som hudobník, predsa nebudem v malej bytovke, proste, kde viem, že sú starí ľudia, moji susedia, nebudem plieskať bubnami, hej. Kúpim si elektrické bubny a dám si to na sluchátka. Ale ináč aj to je dobré, že keď si naštvaný, že búcha do bubnov, lebo to máš tiež búchanie. Ale hej, to je dobré, ale vieš, ja som rozmýšľal, že keby v živote si ja kúpim keby ja si v živote kúpim povedzme bubny a chcem si ich akože dať do bytu, tak by som si kúpil tie elektronické, čo sa dajú v Nike kúpiť a dal by som si na sluchatka, nastavil by som si hlasitosť, proste búchal by som a realita by bola taká, že by bolo počuť iba, že a toto susedovi nebude vadiť, vieš? Je rozdiel mať vyslovene bubny v byte a začať plieskať poriadnymi.
nášmu susedovi ale vadilo, jednoducho... keď pizzeria pod nami mala miešačku cesta a to proste dunelo, dunelo, to ja som horko ťažko počul, nie to ešte on. A on sa sťažoval, že ja si tu púšťam nahlas hudbu. Ako niektorí ľudia majú až moc tenké uši, by som povedal. Alebo zvláštnu predstavivosť. A zvláštnu predstavivosť. Však aj to budeme písať, že o susedoch. Že my keď my sme to búchali rezne o 11:00 a začal nám ťukať na radiátor, že buďte ticho a on keď prerábal okna o 6:00 ráno, tam začalo búchať, omietka začala búchať, tehly začali búchať, čo nám na parapeti začalo trieskať, ako keby, že je druhá svetová vojna, alebo tretia svetová vojna. My sme sa chceli, že Ježišmaria, čo sa to deje? On si tam prerába okna, nikomu nič nepovieš, v pohode. Ale hlavná vec, že keď o 11:00 búchaš rezne, tak je to strašné. To je najhoršie, no. Rezne sú dosť. Tiež dôchodca. Proste outragenú to v pozitívnom slova mysle a hlavne outragenú tak, aby sme nejakom veľmi negatívne neovplyvňovali okolie naokolo. Outrage je pobúrenie, je to proste slovo, ktoré popisuje jav, že ťa pohltí tvoja naštvanosť a ty sa so svojou naštvanosťou pridáš do vlny naštvanosti, ako pridáš sa k ostatným ľuďom, ktorých naštvala tá istá vec a vy stvoríte takú jednu vlnu, takú jedno veľké stádo, tsunami tej naštvanosti. To je outrage, to je pobúrenie. Spojenie viacerých ľudí, ktorých štve rovnaká vec. A že sú proste tou naštvanosťou pohltení. Že oni proste... Takže nie je akože páru, hej? Akože nie je vypustiť páru. To outrage nie je ako to bolo Neighborhoods from Hell, že tam sa keď si tomu Pandrlakovi robil zle, tak ten sused, ktorému si robil zle v tej videohre, tak on sa proste tak našal, že a potom, že ho seklo až v krížoch. To nie je outrage. Outrage je proste spojenie ľudí, doslova lynč. Jedna pani napísala na Twitteri nejaký totálne sprostý vtip. Niekto to zobral moc rasisticky a milión ľudí sa potom zhrnulo a na ňu. Proste sa naštvalo a každá zmienka jej mena proste zvyšovala krvný tlak. Áno, to je ona. To je outrage. A čím ďalej, tým viacej sledujem, že outrage býva moc častý. Ale je to naozaj tým, ľudia nemajú čo riešiť, namiesto svojho života riešia životy ostatných ľudí, pýtajú sa ostatní, no a toto musíš takto spraviť, a prečo to takto robíš, a prečo to takto robíš? Miláčik, nemohla by si vyriešiť svoju finančnú situáciu, keď budeš riešiť moju? Lebo mám taký pocit, že máš moc málo peňazí na to, aby si tú svoju finančnú situáciu neriešila, lebo ako sa tak pozerám, tá tvoja finančná situácia ťa rozčuluje a tým, že ju neriešiš, sa to iba zhorší a budete to rozčulovať ešte viac a ja si toho zasa vypočujem. To je to, že ako to písal Toman. Ľudia riešia to, čo nie je podstatné, a neriešia to, čo je podstatné. Podstatné je, aby riešili seba a svoje veci. Pokiaľ sa naštvú, treba nájsť spôsob, ako to vybiť, alebo nájsť spôsob, ako zatiahnuť oponu, aby boli chránení. Proste si spraviť takú určitú oponu okolo seba, taký svoj štít. V prípade, až ich niečo naštve, treba nájsť bezpečný spôsob, ako to vybiť. A bude pokoj. No a samozrejme, tréningy. Ako trénovanie toho kvázi pokoja, ako si ty hovoril, že ty keď prichádzaš s tými ľuďmi, že ty už si trénovaný, že ty už sa na nich proste vykašleš. To je ten tréning. Niektorí ľudia toto že neviem, či je to geneticky, či je to výchovou, či je to tým, ako to odsledovali ako deti, ale proste niektorí ľudia majú nízky ten buffer na tieto negatívne veci a skôr sa naštvú. Moc skôr. Každý si na niečo inak zvyká. Proste. Ale tiež platí, že tréningom sa dá
každý buffer rozšíriť. Alebo aspoň si tréningom určia, že nevynadá mu, ale pôjdem si zaboxovať do vreca. Nie do manželky, do vreca. Vrece je neživá vec. Manželka živá vec, do toho sa neboxuje. Nenaplnenie túžby. To je presne to, ako keď som písal tento diel 14, vieš, ten úplný koniec na záver, čo som spravil tú poučku, že čo je naštvanosť. V podstate keď som to písal, tak sa mi v pamäti alebo v hlave objavil obraz textu nenaplnenie túžby, že naštvanosť je emocionálna reakcia na nenaplnenie túžby. To je v podstate ako zhrnutie tej veľkej poučky dole. A to nenaplnenie túžby, to je naozaj akože jedna z tých pravd, že ľudí hlavne toto štve. Si hladný, tvoja túžba je sa najesť. Nemôžeš sa najesť, lebo zazvonil telefon a už si naštvaný. Potrebuješ ísť na záchod? Nemôžeš, si naštvaný. Tie biologické potreby a pudové veci ty proste musíš, jak sa to povie, naplniť, akože najesť sa, ísť na záchod. Lebo to sú tie veci, ktoré ti ovplyvňujú tvoj výkon a strašne ovplyvňujú tvoj výkon. A preto je veľmi zaujímavé, že v niektorých robotách ti povedia, máš len 5 minút prestávky a zvyšných 8 hodín robíš. Alebo máš len ohraničených týchto 30 minút, koniec. Pričom by som povedal, že je to zlé, lebo to sa znižuje výkonnosť ľudí a ľudia sú viacej naštvaní, lebo niečo potrebujú. Samozrejme, že niektorí sú, ako by som povedal, rozmaznaní a by išli každých 10 sekúnd napríklad na záchod, po prípade fajčiari každých 5 minút, ale aj tiež fajčenie. Majú potrebu naplniť svoju závislosť, pokiaľ sa tá potreba nenaplní, sú naštvaní. A v tomto prípade fajčenie je o to horšie. Sice, keď si to tak zoberiem, kebyže si dám vedľa seba fajčenie a vedľa seba hlad. Chronické pôsobenie hladu alebo chronické pôsobenie to, že si človek nezapáli, že čo človeka viacej naštve. Čo myslíš? Práve, že neviem. To by som musel byť fajčiar, aby som to vedel porovnať. Ja si myslím, že asi oboje, ja som tiež nefajčiar, ale ja si myslím, že oboje, že je to rovnaký mechanizmus mozgu. Ja si myslím, že to funguje, teda vplyvá to na rovnakú časť mozgu. Osobne si myslím, že či je to nikotín, alebo sú to sacharidy, že cukry z potravy, ja si osobne myslím, že tak či tak to proste pôsobí na rovnakú časť mozgu, čiže sa vylúčujú rovnaké ono je tam prvý mechanizmus, to, že sa naješ, máš samozrejme plný žalúdok, to ti dáva, neviem či endorfíny, alebo ako sa to volá, endorfíny, ti dáva do mozgu ako signál, že áno, si dobrý, že si sa najedol. A potom samozrejme aj potrava, to je tá druhá vec. Ale ja si myslím, že chronické pôsobenie hladu a chronické pôsobenie nefajčenia proste človeka naštve strašne veľa. Čím je dlhšie pôsobenie, tak tým viacej ho naštve, ale myslím si, že je to asi rovnaké. Že oni z toho fajčenia spravili chronickú, ako keby biologickú potrebu. No a samozrejme, nesplnenie biologickej potreby znamená, že sa človek nehorázne naštve, pokiaľ si nezapáli. Ako s tým jediným, pokiaľ sa nenaješ, máš smolu. Len s tým, že pokiaľ si hladný, dáš si povedzme kofolu alebo nejakú blbosť, tak ťa to na chvíľu ako zasíti. Pričom fajčenie, to by si musel si dať nikotínové náplastia alebo nikotínové žuvačky, ale tie majú určite buď negatíva, alebo to vylúčovanie, alebo neviem, ako sa to povie. Neviem, niečo na tom bude, že sa to fajčiarom nechce. Alebo, počkaj, niekde som čítal to, že ono to nie je len to fajčenie o tom, že nikotín pôsobí na tvoj mozog, ale aj ten akt toho fajčenia. Že proste si chytí cigaretu medzi prsty, dá si do úst, zapáli, že toto už ti dáva v mozgu odmenu. Že keď si dáš povedzme nikotínovú žuvačku, tak to nemáš až takú odmenu, ako keď si zapáliš. Takže... Tak ale keď väčšinou vidíš fajčiarov fajčiť, väčšinou vidíš ich fajčiť v kľude, buď s telefónom v ruke, alebo sú vyslovene niekde na boku. Povedzme pod stromom, na zastávke, mimo zastávke, tak. Čiže ja si osobne myslím, že oni možno vyhľadávajú tie 2 až 5 minút toho kľudu,
že iba držia cigaretu, alebo s niekým volajú a na nič nemyslia. Myslím si, že práve že aj toto vyhľadávajú. Zatiaľ, čo keď si dáš žuvačku môžeš mať aj na pracovisku. Aj na pracovisku. Ale keď si ideš zapaliť, musíš ísť vždycky von, mimo pása, mimo roboty, mimo počítača, zapaliť si 5 minút preč. Ale najhoršie je to, že niektorým ľuďom to stačí raz za 3 hodiny, vieš, niektorým ľuďom každú hodinu. Už sa to potom rozlišuje podľa tabulky, to, že to je proste fajčiar, tuhý fajčiar, plný závislák. Ono to nemusí byť ani presne o tom, že ako je kto tuhý fajčiar a ako má spotrebu nikotínu, ale môže tam byť zamiešané aj to, že či sa mu chce robiť alebo nie. Pokiaľ ho tá robota štve, tak nemá motiváciu robiť a má motiváciu skôr sa tej roboty vyhýbať. Čiže nechce sa mi robiť, môžem si ísť zapaliť, idem si zapaliť. Tak nebudem robiť. V poslednej dobe, čo sa týka, čo si aj hovoril, že 5 minút kľudu alebo tak, čo sa, už sa budem opakovať, v poslednej dobe som si všimol ľudí, ktorí si ťukajú do mobilu. Oni majú doslova okolo seba, no však vytvorený ten štít, ako som už spomínal, toho pokoja, že sústredím sa len na tú jednu blbosť, ktorú mám v ruke a neriešim blbosti, ktoré sú okolo mňa a hlavne nie tie veci, ktoré ma štvú. Ale zasa ako z jednej strany je dobré, že sa dokážu nejak takto zresetovať, aby neboli brutálne naštvaní, alebo aby si vyprázdnili ten svoj buffer, ktorý naberá tie negatívne veci, že proste aby si ho vyčistili tým, že pozerajú mobil, buď nejaké vtipné obrázky, alebo vtipné videá. Ale zasa na druhú stranu toto môže byť, nie že môže byť, aj je, ako fajčenie, že proste sa toto ti stáva drogou. Máš negatívne zážitky, tak ty si ich odblokuješ mobilom. Že to ti proste, tak ako fajčenie. Skôr zablokuješ skôr negatívne, aby ti prišli pozitívne, nie? Alebo by som to skôr tak povedal, že máš negatívne zážitky, myšlenky, tak ty ich zablokuješ. Máš negatívne zážitky tým, že si browsuješ na mobile, alebo si hráš na mobile nejaké hry, tak ty tie zážitky proste odložíš a ty sa aktuálne na ne nesústredíš. Pokiaľ sú to nejaké také... v virtuálnom svete. No však áno, ale je to tiež jeden zo spôsobov, ako sa dá bojovať proti naštvanosti. Len zasa to nemôže človek preháňať, pretože až to preháňa, stane sa mu to návykom a už sa od toho neodvykne. A bude naštvaný, že nemá mobil. Napríklad za ten deň nemusí nič iné naštvať, že všetko môže byť pekné v ten deň, ale naštve ho, že sa mu vybila baterka a to proste spôsobí totálnu vlnu, totálnu lavínu, tsunami. To je proste jeho koníček, ten mobil, ale koníček by sa mal závislosť. Ktorý sa zmenil na závislosť. To už by sa nemalo, asi to už je moc také, už dosť vysoký stupeň podľa mňa koníčkovania, že človek sa vyslovene závislý. V tom prípade to už aj negatívne veci prináša. Na základe toho, že keď nebude ten koníček splnený, povedzme, ten cvičiť nemôžem, lebo neviem, niečo sa pokazilo, musím to ísť kúpiť, alebo nemôžem cvičiť, pretože povedzme prší, nemôžem behať vonku. Nemôžem hrať počas, lebo nejde elektrika. Nemôžem čítať knihy, lebo nejde elektrika, nejde svieti svetlo. Pokiaľ to máš ako odreagovanie, je to v poriadku. Pokiaľ to máš, že to už prebehlo do závislosti, to už je zle. Proste si musíš dávať bacha, aby sa tvoj koníček bol alebo stal len koníčkom a nestal sa proste tvojou závislosťou. To je ako keď si vymazávaš realitu z hlavy alebo sa resetuješ v piatok podvečer, tak to je jedna vec, na ktorú si človek musí dávať bacha. Potom sme tu preberali nespravodlivosť, no a... Ja sa vyjadroval už ja osobne k nespravodlivosti na začiatku. Ja som tam mal taký dosť problém napísať tú definíciu, že naštvanosť je emocionálna reakcia na nespravodlivosť. Ja som s tým mal problém, lebo som chcel napísať ako... Ja berem spravodlivosť ako potrebu, čo majú ľudia, ako hlad alebo ako smäd. Tak proste to isté je spravodlivosť. Je to len s tým, že je to naučené. Až by sme žili vo svete, kde nie je spravodlivosť, tak by sme si ho proste nevyžadovali, by sme si tú spravodlivosť nevyžadovali. Ale máme v sebe
buď nás naučili pomocou rozprávok, alebo nám rodičia vštepovali, že buď spravodlivý, alebo že spravodlivosť zvíťazí, no a keď prídeš do reálneho sveta, všimneš si, že no, nefunguje to tak ťa to naštve. Spravodlivosť sa v tomto prípade stáva tvojou potrebou ako hlad, a keď máš, alebo zaznamenáš nespravodlivosť, tak to je ako keby, že si viacej hladný a to ťa naštve. No a samozrejme, ako aj tie záchvaty. Naschváli, ako som tu napísal, že máš spolupracovníka, ktorý na robotu z vysoká kašle a jeho povýšia, teba nie, pričom ty pracuješ za celé konské stádo, priam by som povedal. No väčšinou za nižšiu mzdu. Áno. A ešte za nižšiu mzdu. Áno, sú ľudia, ktorí nepracujú vôbec, no trošku, a majú o mnoho väčšiu mzdu ako tí, ktorí pracujú za troch. A to človeka naštve, to samozrejme. Jednak z dôvodu on dostal viacej peňazí a ja tie peniaze potrebujem viacej, no nie že viacej. Pokiaľ toho človeka nepoznáš, ale vo väčšine prípadov ľudia reagujú tak, že vidia skôr seba, takže ja tie peniaze potrebujem viacej ako on. A z druhého dôvodu on má viacej než ja, to je nespravodlivé a ja pritom viacej pracujem než on. Nejaké poznámky k tomu? Peniaze proste kategória sama o sebe. Áno, to bude tiež štve nás to peniaze, to je samozrejme. Nespravodlivo v zárobkoch, alebo proste celkovo, kto hýbe svetom. Niekto má veľa, niekto nemá nič. To je taká nespravodlivá časť. A tam ako som napísal, že naše odporúčanie, keď Božie mlyny melú, pomaly začnite do nich fúkať. Niektorí ľudia proste vidia nespravodlivosť alebo zažívajú nespravodlivosť, oni proste s ňou nič nerobia. Ani sa nesnažia ju nejak riešiť. A tá pasivita tú situáciu celkovo tá pasivita zhoršuje. A tým, že ju zhoršuje, viacej ich to naštve. Čiže sme sa zasa dostali opäť k tomu. Ľudia neriešia to, čo majú riešiť. Pokiaľ... Hej, ako to mám spomínal. Áno, to mám to napísal. Ale to je trochu vtipné, že začnite do nich fúkať. No, zákon schválnosti, to je jasné. No. Finančné prostriedky. To asi tak všetko. A my sme vyslovene sa mohli proste potom vyjadrovať k iným štvenastu, tak nemôžeme riešiť cigarety susedov, peniaze, lebo to budú kategórie samé o sebe. To nie, ale to som chcel akože v rámci toho, že ako to pôsobí na naštvanosť. Lebo každý jeden diel štvenasto je multi problém. Napríklad cigarety. To máš peniaze, lebo to niečo stojí. Zdravie, potom medziľudské vzťahy, závislosť, čo ja viem, čo ešte k tomu, problémy v rodine to môže spôsobiť, no to sú medziľudské vzťahy. Problémy so susedmi to môže spôsobiť, alebo aj susedia. To ti môže ovplyvniť rodinu, to ti môže ovplyvniť peniaze, to ti môže ovplyvniť tvoju naštvanosť, to ti môže ovplyvniť všetko. Gramatika, deto. Niektorí ľudia berú gramatiku ako zlatý grál vedomosti a preto na nej strašne bazírujú a plnenie gramatických zákonov a pravopisných zákonov sa im stalo akýmsi hladom, ktorý potrebujú naplniť. A keď niekto napíše nejakú hrúbku, že prehodí Y, lebo náhodou zle ťukol, tak v nich to spôsobí taký totálny hlad a sa totálne naštú na toho človeka. Alebo chcú byť svine a chcú toho človeka zhodiť. Ale tiež ovplyvňuje ti to medziľudské vzťahy, ovplyvňuje ti to aj financie, lebo niektorí ľudia sú praštení. Dobre. Asi spokojný s tou hlavnou definíciou, čo som napísal, že čo vás štve? Je, že nesplnenie želania, blablabla. Akože to je pravda. Nie, prakticky ako tak dala by sa tam písať milión, ale tak zase čo by sme bytočne obkecali rovnaké veci. Vyslovene to, čo ľudí štve, je logické. Proste nenaplnené tej túžby je jednoducho logická vec. Prečo ľudia sú naštvaní. Plus, kde sa narodili, čo ich ovplyvňujú, ako vyrastali. A kde teraz bývajú, čo robia a čo ich ovplyvňuje. To sú proste 3 alebo 4 veci, čo najviac ovplyvňuje. Z 99% podľa mňa ovplyvňuje ľudí, čo ľudí štve. Tam už sa proste nedá ísť hlbšie podľa mňa. Okrem toho, čo máš v mozgu z minulosti, z
prítomnosti, zároveň čo tvoje telo potrebuje, zároveň čo ty potrebuješ a zároveň ak ťa ovplyvňuje všetko dookola. To už tam nič, tam sa nedá už ísť hlbšie. Toto sú veci, ktoré ľudia nepoužívaš. Čo, ešte raz? Čo? Tvoja opona, ktorú používaš alebo nepoužívaš, že proste... Hej, to je tá súčasť mozgu, či sa vie brániť alebo nie. Áno. Tam sa nedá ísť už sa nedá ísť hlbšie do toho, že čo proste ľudí by štvalo. Toto akože tieto kategórie dosť proste zaberajú skoro všetko, čo ľudí dokáže štvať. Aj zvieratá to prakticky naštve. Áno. Že veľa určitých vecí. Áno, pokiaľ je môj kocúr hladný, tak je potom taký naštvaný. Áno, je naštvaný. A on prakticky tú nervozitu dáva na teba, lebo on ti napríklad poviem sa skočí na počítač, on sa ti vtiera a on vie, že ťa to možno znervozne, on to cíti ako zviera. A proste to robí podľa mňa naschvál, no. To je jedna z tých vecí, ako môže... Jedna z možností, ako môže veci ovplyvniť, tým, že ti skočí pred počítač. No hej, to je to. Vidíš, zvieratá sú múdrejšie. Že akože pokiaľ niečo chcú, tak veci riešia. Niektorí ľudia neriešia. Dobre, tak by som tieto poznámky uzavrel k tomuto dielu. Však potom ešte nakreslím tieto ostatné veci. Musím dať ešte ten zvuk dokopy. Nakreslím to. Nakopírovať mi to už nakopírovalo. Dobre.